Máš se zadu. Nie, dva, byť sme sa to pomotali. Miro, teraz poď sem. A ste hotoví. Poďme. Ja som povedal nás. Nemáte tu niekto sekund? Kto zamotal o tej reťaze? Má tu zavšie, dáči gumu. Ja som len ručil pôsobil reťaz. A kde si máme? A dopredu stále do pičeky. On sa skotula sem, ne do piče. Ale má na dieru rád. Dávajte, dávaj. Počuj, nie, ešte poťahneme a tento potom takto do roviny. Staví pikne až po sebe. No, veď aj ja. Ja som tiež celý. Bože, to je ľahký. Raz, dva, tri. Aby nás neuhovali po hlave. Aby nás neuhovali po hlave. Čau! Dopice! Káň, odpoď. Teraz to odpoj celé. A potom sa hačte doprava. Počkaj, kurva! Kurva, Lana Nikol kotí! Pozor na Lanu! Jeb na to svoj! Tak rob! Stoj! Keď nepôjdem, tak pomôžte! Stoj! Arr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 r
Daj! Dobre, ešte! Dobre, už sme v tej diere. Dajte na kamene, kurva! Máme v diere. Miro skoro mal hlavu kolesi. Poď. Dobre, stoj, hej! Poď! A už je sám. Poď! A ešte bratro, idem dolu. Poď! Toto už nech stiahneme sami, to radšej nie. Kde sa to ide dole? Ale mám ísť na otočku, však to je či sa vrátí. Nie, tí hruba mi ho chytne už rovno, aby zase nezbehnul. Poď, Dobre. A potom budeme dobiť. Koľko lístí? A to tam má železo, keď háže lístí. Kamene zajebal, šmatlak. Ale dopíše držte ho, má to zásť bežne. Dobre, pozor. Kokos, pičus. A nie, tu pôjde. Hej. No. Raz, dva, tri. Počkajte, Nište ho. Pozor. Peťo, vyprej. Raz, dva, tri. Ani na nás vyšlo, bacha. Poviem to za tú reťazi. Pozor, hejta zase, aby sa nezapichol chuť. A on mi ho zase doprava. Vrá, keby niečo reťaz vyšlo. Do druhej stránky, ale do druhá.
Poha, jo. Čo ja tu rekám? Poď, 3, 4, 3. Odvihni ho cez ten kameň. Ten pomíšo, ten to prejde. Daj to, co myślałem, na żiguliku nie widzę. Oj, pomalu! Oj! Chodź, wał! Oj, dobra robota! Tak my tam możemy ostać, on się odpłynie. Daj to tak dobre, a my sobie nie robię. Dobre! Dobre, a už iba dole to. No. Dá sa dať Pate hore? Kúsok iba. Jo, potrebujem dva dole. Počkaj, počkaj. Počkaj, no? Počkaj. Neboj sa. Dobre, jeď. Ty kokos. Keby som ti to nechytil, ja po tebe. Čo ti šive? Si to dole máš. Že nás započili? Skoro. Nie. Pozor! Pozor! Dobre. Počkaj. Dobre. Počkaj ešte trošku. Už pôjde. Wow. Nie, dajte, nie? Ide? Ale to jedneme. Na to sa budeme to takto a položiť to stretu, nie? Pozor, pozor. Skoro si bol, skoro si bol dievčatko. No a bež! No tam. Počkaj. Boj. Dobre. To bude troška dymiť. Dobre. Čo, Paťo, dáme troška toho benzínu? Dobre. Keby to nebolo toto, Vypni to! nie to sú faj. Vypni to! No piče, nie, že to vidí moja mamka. To si to čajte Ale toto vymáš ty to. Vypni to! Nie to, čo to Vypni, veď Peter, vypni to! Prosím. A to dal celé do huby. S kompilačkami na tebe. Celé, a to si odem. Môžu to na to rob len takto. Nie. Názvuk to ja to oblížem. A ja to názvuk sa nedávaj. Názďo rúk. Ja už idem. Oblíž to. Semka ho nesí pohľad. Nemáte ho? Povedz ešte. To tu má nejakú druhú ešte kapsulu. Daj sem šeraša, tú tašku.